Bánovská bežecká liga napísala 30. júla svoju 7. tohtoročnú kapitolu. Tá účastníkov zaviedla do obce Vločkovo, kde sa nachádzal štart i cieľ tohto populárneho bežeckého podujatia. V hlavnej kategórii mal po roku opäť najrýchlejšie nohy Vladimír Kováč. Ten sa v závere otrhol od druhého Martina Turčeka a do cieľa prišiel v čase 31 minút 35 sekúnd. Neprepalili sme to s Maťom, šli sme takú pohodičku na začiatku, takže potom sa dalo, nedalo sa to ísť nejako naplno, ale podľa možnosti bolo behateľné, nohy šli. Pre člena Achilles Handlova a jeho prepracovaný bežecký štýl to nebolo prvé tohtoročné víťazstvo. Navyše na viac ako 8-kilometrovom zvlnenom okruhu sa mu podarilo zopakovať víťazstvo. Trať poznám, že asi tretí alebo štvrtý krát ho bežím, čo je výhoda oproti Maťovi, ktorý ho bežal prvý krát, takže som vedel, kde bude aké stúpanie, kde bude zbeh. V hobby kategórii sa prvé miesto delilo medzi Miroslava Dvonča a Matúša Bláškoviča. Obaja prišli do cieľa bok po boku na sekundu v rovnakom čase. Staršiemu z dvojice neprekážalo, že deň predtým sa podielal na organizácii behu v Krásne. Vo štvrtku sme chystali u nás ten pretek. Značenie trate, to 8 hodín sme skoro boli v lese. Piatok prípravy, sobotu prípravy ráno od rána, potom samotný pretek, upratúvanie. No, mám toho dosť, no, mám svoje roky, 50 rokov a už to cítim. Na hobby okruh sa vybral aj 8-ročný Marek Sabo z Veľkej Hradnej. Svojím tretím miestom dostal všetkých prítomných do kolien. Navyše do cieľa pribehol, ako by sa prebehol len po ulici. I vo výsledkovej listine žien zažiarila mladá krv. Len 14-ročná pretekárka Nikola Kocianová z Novej Dubnice triumfovala v ženskej kategórii, keď cieľovú líniu preťala v čase 39 minút 58 sekúnd. Mária Škorcová si podržala druhé miesto pred ďalšou mladou pretekárkou Natáliou Ferenčákovou. Uprostred leta si do obce Vločkovo prišlo zašportovať 85 priaznivcov rýchleho pohybu. Zapotilo sa aj 10 detí, ktoré si zábavnou formou vychutnali všetko, čo im Ondrej Kubala pripravil. Vločkovo je dlhodobo zaradené do itinerára Bánovskej bežeckej ligy. V mysliach jej verných priaznivcov sa vyznačuje tropickým počasím alebo dažďom, keďže tento rok asfalt nepálil a dažď počkal. Kým všetci prídu do cieľa, tradičnú trať si všetci užili do síla. Pre bežcov je to veľmi pestré, pretože začíname asfaltom, potom sa zbehne do lesíka, znova je tam asfalt, nejaké poľné cestičky. Je to veľmi pestré, čo sa týka výšky, idú rovinky, idú aj kopce, dolu kopcom, takže je to také, že každý bežec si tam nájde to svoje a zdokonalí sa v technike a naberie kondičku. Najbližšie v poradí 8. kolo BBL-ky je na programe 27. augusta, kedy sa pôjde horská etapa lígy.